Dobrý deň, zdravím všetkých fanúšikov hasičského športu, volám sa Jakub Pavelka a v súčasnosti som ako reprezentačný tréner dorasteniek. Máme teraz nachystané ďalšie sústredenie, ktoré sa bude konať u nás v Kútoch. Dorastenky sú vlastne z celého Slovenska, z celého, a pripravujeme ich na majstrovstvá sveta do Čiech, vlastne do Svitán. A ako toto vzniklo, tento nápad, že už fungujete a teraz idete na tie prvé? Nápad vznikol vlastne medzi nami, medzi reprezentantnými profíkmi, že už by sa malo konečne niečo s tým robiť, že poskladať nejaké družstva, tak ideme poskladať dorastencov, dorastenky, ženy a trošku im povysvetľovať techniku, venovať sa im. Lebo času na to bolo kopec, kedysi dávno sa od toho opustilo a už sa s tým nezačalo nič robiť. Ako si vyberáte tieto dorastenky? Dorastenky na základe výsledkov. Mali sme prvé sústredenie v Poprade, teraz bude druhé sústredenie tréningové, ktoré budem konať v Kútoch. A potom máme ešte pred tou súťažou, pred tým majstrovstvami sveta, máme dosť súťaží, kde bude stovka a väža. Takže na základe aj týchto výsledkov sa bude rozhodovať, ktorá dorastenka, kto pôjde do toho družstva. Do toho výberu reprezentačného vlastne. Tieto dorastenky sú aj v zahraničí, takéto družstva? Dorastenky sú aj v zahraničí, je to rôzne, či to je Česko vlastne, ktoré je silné v tomto športe, Rusko, Poľsko, Bielorusko. Šancu medzi nimi úplne vyniknúť? No určite, keď sa holky budú tomu venovať, tak majú šancu, keď sa nejaká pekná šikovná nájde, že bude vedieť loziť po tej veži, lebo aj pre tie Češky to je nové, je to tretie majstrovstvá sveta, takže nie sú nejak zbehané v tom. A tieto mladé sa stále hľadajú a keď sa nájde nejaká šikovná, že bude pekne vedieť techniku, bude si na to dávať pozor, zalezie to nejak pekne, útok tiež, tieto baby behajú útok s dobrovoľnými hasičmi, takže sú v tom zbehnuté, takže v tomto sme silní. Aké sú porovnaní s dorastencami chlapcami, s časmi a náročnosťou? Náročnosťou majú to tie dievčatá jednoduchšie. Dorastenci napríklad už na tej veži podľa tých kategórií ročníkov už idú vyššie. Majú aj zápichy do veže a idú ešte do druhého okna. Baby majú len zavesený rebrík a idú do prvého okna cvičnej veže. Takže nemajú to také náročné. Štafeta je tiež o niečo menej náročnejšia, majú nízku kladinu a je to také, dá sa to u nich zbehať pekne. Ale treba mať isté na to podmienky, na Slovensku ich veľa nie je, ale dosť si spraví zase. Tež celú zimu robíme kladinu, natieram celú väžu a dosť si pomôže, ako sa dá. Čiže tie sú to táto jedno, koľko No, dokopy sú vlastne, budú 4 kategórie súťažné, reprezentácia hasičského športu. Doteraz sme mali len jednu, len my profíci, ktoré už je dlho výber z celého Slovenska, ale teraz budú dorastenci, dorastenky, ženy a do 23 mládež. Takže to budú dokopy 4 kategórie. A teraz všetko musíme vybavovať, všetko zháňať, či už iba oblečenia aspoň, tam sú pekne reprezentatívne oblečené a aj súťažné dresy. Dobre, to je všetko. Ďakujem. Ďakujeme.